Riesling Vlasky, ročník 2015, neskorý zber, lokalita Horšany, Malokarpatská vinohradnícka oblasť. Riesling Vlasky je odroda, ktorú všeobecne ľudia vnímajú ako také možno jednoduché víno. Ako by som povedal, také poctivé sedliacké víno. Avšak naozaj takéto víno sa dá urobiť aj s určitou noblesou a eleganciou. Toto je presne ten prípad. Nechcem naozaj toto víno chváliť, ale je to naozaj to, čo si presne myslím o tomto víne. Za posledných možno 5 rokov sme nemali tak dobrý Riesling Vlasky ako ročník 2015 tento Riesling. Vôňa je medovo-korenistá, hlučné kvety, hroznová, chuť šťavnatá a doplnená s pikantnými kyselinkami. Víno veľmi dobre vybalancované. Naozaj teroár, odkiaľ pochádza táto odroda, je typický možno pre Riesling Rýnsky. A práve tie nuancy, tá pevnosť, tá korenitosť a taký ten charakter, tá pikantnosť, čo je charakteristická pre Riesling Rýnsky, sa nachádza aj v tomto Rieslingu Vlaskom. I keď Riesling Vlasky geneticky nič nemá spoločné s Rieslingom Rýnskym, napriek tomu sú tu určité nuancy, ktoré by sme vedeli nájsť aj v Rieslingu Rýnskom. Je to víno, ktoré naozaj si môžete popíjať s priateľmi. Je to výborné víno do gastronómie, na grilovačku, na party. Dá sa toho vypiť možno viac, taká informácia. Ale naozaj mám chuť sa ho znova a znova napiť. Víno, ktoré vás možno neuhúri takou plnosťou, štruktúrou a neviem, rôznymi vnemmi. Ale je to víno úprimné. Je to víno, ktoré je odzrkadľuje teruár, odkiaľ pochádza. Z Malých Karpát, Riesling Vlasky. Víno, ktoré mám strašne rád. Na zdravie.